V mikrofóne máme hráča mesiaca PHL ligy a hráča HC Kanadici Šuraný Doda Mega, tak Dodo, ako by si zhodnotil dnešný zápas? Tak ja si myslím, že to bol celkom vyrovnaný zápas. Super nás viac čakal, čo nás troška zaskočilo, že sme museli vytvoriť hru, ale tak padlo nám tam viac golov, tak tešíme sa z troch bodov. Bola nejaká fáza hry, kedy ste spovedali, že musíme viac zatlačiť a... Určite áno. Tam v tej druhej tretine, keď neviem, či vyrovnali alebo stiahli o gol, už to si nepamätám, ale tam akože, tuším, vyrovnali na 2-2, tak tam sme si povedali, že musíme zabrať, lebo tá druhá tretina z našej strany, ten začiatok nebol zrovna taký, jak by sme si predstavovali. Dnes si strelila hat-trick, tak ako by sa k nemu vyjadril? Potešilo ťa? Tak poteší. Dúfam, že druhýkrát strelia niekto iný a že sa nám to bude zbierať v kabíne tie puky. Ďakujem pekne.